Višňa má pamäť ako elefant. To je inak najlepšie, keď sa bavíme. Tak často ťa spomíname, samozrejme. Tak, a ja som tam nebol sám, tam Višňa, boli viacerí. A Višňa rozpráva príhody po 20 rokoch, ktoré, a som s Višňom prakticky každodenne, ktoré som 20 rokov nepočul. Ja neviem, kde na to ty chodíš. Ako. Ja neviem, ja potrebujem aj teraz tú konformáciu, že či to naozaj tak je, či on si tie príhody náhodou aj nevymýšľa. A tak určite by si nevymyslel, ako niektoré sú pravdivé, ale... Takže niektoré... Tak ne, musíš vymyslieť, ja si niektoré nepamätám. Tak, poďme, 20 rokov... tak poďme do tých pravdivých teraz teda, hej. Tak ty, že my sme 5 rokov bývali spolu aj vlastne po tých tripoch. Vymením roommatea, už viem, že vymením roommatea vždy. No a Žigo, už sme sa tak nudili na tých izbách, že čo budeš robiť, keď máš 10-12 dňový trip, tak čo tam budeš robiť? No a vtedy bola taká móda, že ja neviem, či ste to poznali, že baba, keď mala krátke nohy, tak povie, že aha, ide lož. Tak sme hovorili, že lož má krátke nohy. No a... A teraz on sa mi začal smiať, že ja mám krátke nohy, že ja mám lož a také, tak hovorím, že Gošek, ty máš väčšiu lož, prečo mňa si bereš do huby, ne? Tak už to prišlo takým konfrontáciám, že sme si zobrali gate a začali sme si merať gate, že kto teda má kratšie alebo dlhšie gate. Proste ste to potrebovali vyriešiť, áno, to raz a navždy. A teraz, Ríšo, čo myslíš, kto mal kratšie gate, kto má väčšiu lož? Tak asi ty, neviem. Má veľký zadok a krátke nohy. Ale o centimetr vyhral, má kratšie gate. Takže ty máš veľký zadok, krátke nohy a... Ale a má dlhšie gate než... Ale aspoň vidíš, čo nás trápilo počas sezóny. To ste riešili vážne veci. Počas sezóny sme riešili doma kratšie nohy.